Toto som ja. Toto by som bola najradšej ja. Dnešné dni na Costa del Sol. Keď vidím tých červených rakov a spáleninky utešujúce sa tým, že veď to do zajtra zhnednem. Pokožka si pamätá každé jedno spálenie, ale ja viem, že to 25 ani 30 ročnej a niekedy aj staršej pleti, ale neuvedomelej hlave nevysvetlíte. A prečo by som najradšej robila toto? Nielen preto, že tam máte veľmi extrémnu zľavu na kombo telové, ale preto, kyslík sa používal pre obete požiarov v minulosti. Tak vznikol aj základ dermatologických ošetrení, ktoré obsahujú vysoko koncentrovaný kyslík, či už nejak pulzne vpracovávaný, alebo bombičkami vpracovávaný, alebo len striekaný tou hadičkou. Pretože kyslík sa cez chladnú vodnú zložku práve aplikoval do veľmi ťažkých popálenín, aby sa tam zabránilo infekcii na jednu stranu v tej histórii a na druhú stranu, aby vlastne sa extrémne rýchlo spamätala pokožka, zregenerovala a dostala vlastne energiu naštartovať tie samoopravné procesy. Preto kyslík na telo po každom slnečnom dni. Mandlový, ricínový, uhorkový, extrakt z opuncie, hydratácia mega, zo sladkého drievka, vitamín E. A všetko to ide cez 12 násobok kyslíka dnu. Preto sa napríklad kyslíkový sprcháč so všetkým, čo som povedala, a s kyslíkom volá kyslíkové znovuzrodenie, Oxygen Rebirth. A to isté máte vlastne aj po sprche, potom to je toto modré. A na to vám odporúčam, na ten lepší prienik ešte tých účinnejších látok. Energiu tam dostanete, oleje, hydratáciu, že všetko. Nevytrite sa do sucha po sprche, iba tak sa jemne osušte a hneď aplikujte kyslík na